tento deň. Ahoj, si hore? Ja som v tvojej izbe. Si bude pamätať. Všetko najlepšie. Až do smrti. Tento deň. Ahoj, si hore? Si bude pamätať. Chcela si to predo mnou utajiť? Tuším, práve prežívam deja vu. Viackrát. Si v poriadku? Niekto ma večer zabije. Ak ho chce prežiť. Kto má motív? Môže to byť doslova ktokoľvek. Neopisuješ mi na SMS-ky. Tvoja žena. Musí nájsť svojho vraha. Znovu ma chce zabiť. Znovu? Nezahrávajte sa s mrchou z kapry. V podstate by si mala byť mŕtva. Narodeninová kinopremiéra. Dovrite. Všetko najhoršie. V nedeľu o 20:35 na Jojke.